Božie slnko ma vymoval. A bieleho vtáčika mi z obavy zabil. A zdá sa mi, že vždy a všade ten sladký spev vtáčatia počuje. Vladimír, bol si gruzínsky rodák. Bohcový šľachtic. A po sebe rebel. Siďte na mňa, na poeta. Ich kvety poprišívam si na blúzu fraje. Mám dušu bez sivého hlasu. Stareckej nežnosti v nej niet. Na svete ohromenom silou môjho hlasu. Krásny. A 22 ročný. Môžem činieť. Vy nežli, ukladáte lásku do strúhu hustiel. A hrobian? Vyložili mi na čitrať. Nevedel anglicky a ona nevedela rusky. Podľa teba to ale bola tvoja životná láska. Kobylám, keď odsvietiste nám v tom cylindri zlatý ovoz podal.